Teba, myslím si, Žarnovičanom nemusím predstavovať, pretože v komunálnej politike pôsobíš už, myslím, vyše 16 rokov. Áno, ale napriek tomu si myslím, že je mnoho ľudí, ktorí ťa po tej možno inej stránke nepoznajú. Takže tak v krátkosti, keby si mohla nám povedať, odkiaľ si, čo si, kde si robila, alebo teda najprv študovala a čím všetkým si prešla, kým si sa dostala sem do Žarnovice na mestský úrad pred 16 rokmi. Tak ja som do Žarnovice prišla v roku 1987 po ukončení Srednej ekonomickej školy v Žiari nad Hronom, kde som nastúpila do predlejky vtedajšej. Pracovala som na personálnom oddelení, potom neskôr som bola ako sekretárka u riaditeľa, potom naspäť zase na personálnom oddelení. Keď v roku 2000 ukončila činnosť, teda predlejka bola nástupnícka firma ANB, tak som prešla do ANB, kde som pracovala tiež ako manažer ľudských zdrojov skoro 7 rokov. Počas tohto obdobia som vyštudovala vysokú školu v odbore verejná správa. Po ukončení školy ma teda kontaktovali a dali mi teda návrh, že kandidovať za poslanca v mojom obvode. To bolo v roku 2006. Bola som úspešná. No a pán Danko, ktorý vyhral v tom čase voľby na primátora, tak ma oslovil na pozíciu svojej zástupkyne. Ponuku som zvažovala, nakoniec som ju teda prijala, no a 4 volebné obdobia som bola jeho zástupkyňa. Čiže vidíme, že tam máš ty aj tie ľudské zdroje. Myslím, že si pracovala teda na takej pozícii s ľuďmi na personálnom. Áno, 35 rokov. Aj si vyštudovala ten management. Verejná správa. Či verejnú správu. Mhm. Čiže skratka nemáš ani po tejto stránke ďaleko, čo sa týka vzdelania. Áno. A predchádzajúcej práce. Dobre, no prešlo 16 rokov a ty si sa vypracovala, skočila si o ten jeden stupienok na post hlavy tohto mesta, teda na primátorku. Povedz nám ešte, prečo si sa dala nahovoriť, lebo viem, že ťa primátor dosť dlho lámal na túto funkciu, teda aby si kandidovala za primátorku. Tak zvažovala som všetky za a proti. Nevedela som teda, že či sa rozhodne on ísť kandidovať, ako nie, teda, že nie, tak áno, ako hovoríš, lámal ma, aby som išla. Tak som to zvážila, že 16 rokov som bola tu, mám nejaké tie skúsenosti, baví ma práca s ľuďmi, hľadám riešenia, snažím sa teda hľadať riešenia, ak to ide, tak to ide a ukončím jednoducho, nenechám len tak pod koberec zmietnúť problém. A tak som si povedala, že vyskúšam. Dobre, no nechce sa ťa pýtať po mesiaci, že či už ľutuješ, ale húpla si do toho rovnými nohami. Ale myslím si zase na druhej strane, že si vedela, do čoho ideš, áno, že to nebude som, také. Hej. Lebo však si bola 16 rokov po boku predchádzajúcej hlave tohto mesta, teda primátora. Dobre, tak sa dostaňme k tomu, že teda si v novej funkcii. Čo ideš teda ešte len zavádzať, myslím teda nejaké novoty, čo ideš rušiť? Už niečo sa teda udialo za ten mesiac, narážam minimálne na mestskú radu, minimálne teda na komisie, zlučovanie a tak ďalej a tak ďalej. Tak čo, aké sú tvoje vízie v prvých mesiacoch? Tak vlastne, ako si správne povedal, môj návrh na pracovnom rokovaní s poslancami pred zastupiteľstvom ešte ustanovujúcim bolo, že by som chcela, teda dala som návrh na nezriadenie mestskej rady z toho dôvodu, že ja skôr budem preferovať tie pracovné stretnutia s poslancami, ak budú mať teda záujem pred tým rokovaním zastupiteľstva, aby sme si teda povedali veci, ktoré ich zaujímajú. Bolo aj v minulosti taký dotaz alebo taká myšlienka, že takéto pracovné rokovania by boli vhodné hlavne k dôležitým veciam. Áno, u niektorých tých problémoch boli pracovné rokovania, ale nebolo to na pravidelnej báze pred tými zastupiteľstvami. Preto som teda dala návrh na nezriadenie mestskej rady, kde si myslím, že mestská rada má význam v takom prípade, keď si ich poslancov, že sú poslanecké kluby vytvorené, kde šéf toho poslaneckého klubu je členom mestskej rady. To bola jedna taká myšlienka, jedna taká zmena. Ešte sme štatút mesta neschvaľovali, ale sme si ho prediskutovali, ale mestská rada momentálne nie je konštituovaná zatiaľ. Nie je obsadená žiadnymi poslancami. Druhá vec, ktorá bola, tak boli komisie. Všetky pôvodné komisie teda sú s tým, že dala som návrh na nezriadenie komisie verejného poriadku.
Niektoré volebné obdobie som bola ja jej predsedničkou, potom boli iní kolegovia poslanci, ale ja nevidím zmysel v tom, že máme tu zriadenú mestskú políciu. Takže tá mestská polícia si myslím, že môže riešiť tie veci, ktoré by mala možno mať kompetencii tá komisia verejného poriadku. Potom už v minulosti sme sa zamýšľali nad myšlienkou zlúčiť komisiu kultúry a komisiu športu. Taktiež bol taký návrh na tej diskusii. Nakoniec sme sa teda dohodli a nali sme aj názov podľa oddelenia kultúry, mládeže a športu. Takže to zatiaľ sú také zmeny. Čo sa týka personálnych zmien, na mestskom úrade zatiaľ nejako neplánujem nejako rušiť miesta alebo priberať nových ľudí, skôr stabilizovať tento kolektív, pretože práca, aj keď sa to možno niekomu nezdá zvonka, len keď ten príde, že pochopí, je dosť náročná na byrokraciu a čím ďalej viacej tých kompetencií pribúda. A už teraz niektorí zamestnanci majú čo robiť jednoducho, aby pri tej časovej vyťaženosti a pracovnej to zvládali všetko. Čo je taká zmena, je to, že nemám zástupcu svojho na plný úväzok, ako som bola ja. To znamená, že zákon umožňuje dve možnosti. Poslanec neuvoľnený na výkon funkcie a uvoľnený. Neuvoľnený znamená, že vykonáva svoje pôvodné zamestnanie a na základe poverenia primátora mesta vykonáva nejaké činnosti. To znamená, že aj v mojom prípade pán magister Vladimír Černák, poslanec, kde to bolo v zastupiteľstve na ustanovujúcom, oznámila som, to neschvaľujú poslanci, oznámila som svoje rozhodnutie, keďže do 60 dní teda môže určiť primátor svojho zástupcu. Ak neurčí, môžu potom poslanci určiť teda viceprimátora. Ja som túto možnosť využila, určila som. Máme pripravené, teda je už dohodnuté poverenie, čo všetko teda by mal robiť. Bude zverejnené aj na stránke mesta. No a myslím si, že tak vyskúšame to takýmto spôsobom, ako budeme fungovať. A prečo si sa vlastne takto rozhodla? Lebo ako, neviem teda z môjho pohľadu, či si dobre urobila, lebo ako ťa poznám, ako poctívku, tak bez svojho zástupcu, alebo teda bez ďalšieho človeka, no neviem, ty tu asi budeš aj spávať. No, ako som povedala, vyskúšame to, ako bude fungovať. Je to aj vzhľadom na finančnú situáciu vlastne, aká je, že je tam iná odmena za výkon. Nechala som si školstvo a školy, kde vlastne je to taká moja srdcovka tých 16 rokov a nemyslím si, že až toľko času mi to zaberie, že jednoducho už sme s tými zástupcami zohratí, že jednoducho stretneme sa, vyriešime veci a ideme ďalej. Posilní, tak myslím tak, že niektoré veci sme si na porade povedali, že vlastne čo musia aj tie vedúci oddelení robiť. Jednoducho čas ukáže, či som sa správne rozhodla, či to bude fungovať. Samozrejme na niektoré tie podujatia, ako teraz také spoločenské, bol som ňou aj zástupca, napríklad na Mikuláša, otvorenie kloziska, nejaké tie pôjde zatiaľ so mňou, je teda, aby vedela, ako to funguje, možno tieto občianske združenia navštívime najprv, budeme kontaktovať spolu a potom už bude on s nimi komunikovať, čo bude treba. Rozumiem tomu dobre, že ak sa, ja neviem, možno po pol roku, po roku ukáže, že to jednoducho nezvládaš, tak príjmeš normálne na plný úväzok, hej, nejakého človeka. Budem sa musieť potom rozhodnúť, že čo ako ďalej. Uh-huh. Dobre, na čom pracuješ, čaká vás teda, alebo nás ako občanov, ďalšie mestské zastupiteľstvo, teda posledné, predpokladám, v tomto roku, kde sa budú schvaľovať dôležité body, alebo teda práve narážam na rozpočet budúcoročný, tak na čom, široká otázka, na čom pracuješ pred zastupiteľstvom a samozrejme so svojimi ľuďmi? Áno, mali sme pracovnú poradu na úrovni prednostky ekonomického úseku, projektoví manažéri, kde vlastne ten rozpočet, to je jedna vec, že je zverejnený návrh, niektoré veci sme si prešli, pretože bolo veľmi ťažké tento rok dať dokopy rozpočet, keďže ešte nie je štátny schválený, takže pracujeme stále, meníme. A v súvislosti vlastne aj na všeobecne záväzné nariadenia, ktoré budú od 1.1. teda, ak sa schvália, kde sa zvyšujú niektoré tie poplatky, teda je návrh na zvyšovanie tých poplatkov či v školách, či v odpadoch. Takže toto sme riešili, podali, 13.12. je termín na podanie
je výzva na kaštieľ, na rekonštrukciu, tak tam skúsime sa uchádzať. Potom sme komunikovali Centrom voľného času, boli sme napomocní, sme podali 3 projekty na Vúcku, také letné tábory. No a jeden projekt išiel do oddelenia kultúry, teda z mesta na Deň mesta, ktorý je plánovaný teda na september. Takže toto sme si dávali dokopy. Potom včera som absolvovala ako za mesto valné zhromaždenie v oblastnej organizácie cestovného ruchu, áno, hej, stredu, kde som teda bola navrhnutá a zvolená za predsedu predstavenstva. Takže tam taká ďalšia, uh-huh, ďalšia povinnosť pracovná. Na tomto zastupiteľstve budeme riešiť obsadenie komisií. Predsedovia komisií, ktorí boli schválení na prvom zastupiteľstve, mali poslať svoje návrhy na obsadenie tých komisií. Takže to sme dávali dokopy. No a čo prináša bežný život, lebo je toho dosť. Je toho... No samozrejme zaujímalo ma to, čo súvisí alebo nejak bude vplývať v prvom rade na chod a obyvateľov mesta. Nechcel som teda veľmi zachádzať dnes do podrobností, ale myslím si, že v tejto chvíli si tam vystrašila v jednej vete obyvateľov, že tam idete schváľovať návrhy na zvyšovanie poplatkov za školy a neviem čoho, tak, odpadov, daní a tak ďalej. Takže keby si aspoň mohla naznačiť, že o čo pôjde, teda o akú sumu? Pri komunálnom odpade je návrh na obyvateľa z 30 eur na 37 eur. Z toho dôvodu, že stále tento poplatok nepokrýva náklady, ktoré mesto vynakladá na likvidáciu tohto odpadu, a preto hľadáme aj možnosti na množstevný zber, aby to bolo teda cielené a spravodlivé. To sa týka komunálnych odpadov. Potom sú to tie návrhy na väzenka na dane, je to vlastne o tú infláciu. Mhm. Čo sa týka možnosť za byty, za garáže, priestranstva, takže je to o tú infláciu, tých 14%, záleží, ako sú tie hranice a tie rozpätia. No a potom tam máme ešte poplatky v školách, ale tiež také mierne zvýšenie, však potraviny išli hore, takže vlastne aj tie réžie, tak tiež si navrhli jedálne. A tam sú vlastne tie časové pásma, tie pásma, ktoré sa týkajú, potravinové pásma teda. Tak tam sa tiež upravovalo kvôli tomu. Dobre, no necháme si toto, myslím si, až potom po novom roku, keď to bude aktuálne, ale aby sme teda až tak veľmi nevystrašili tých ľudí. Myslím, že pre túto chvíľu na také tvoje prvotné predstavenie to stačilo. Takže myslím za všetkých, že ti zaprajeme, aby sa ti darilo, aby sa ti plnilo to, čo si predsa vezmeš teda, že za svoje, že by si to rada spravila v tomto meste. A nech ťa teda všetci tu na úrade, ale aj okolo poslúchajú. Ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor.